Aç, hotel. Sen hadi stay me neydi? İyi de, şimdi iyi de. Oh fuck sake. E to vypadá, že Defiant táto hra mi vypadáva s tým. Táto hra mi finišuje s tým, vždy keď zapnem. Pohode. Takže Robert, ty nemusíš nikoho nakaziť, lebo ty nemusíš byť s nimi. Ak sa naozaj bojíš, že nakazíš niekoho, tak im môžeš poslať do riti. Povieš, že necho do prdele, alebo ťa nakazím. To je taký problém. Aj tak je Robert veľmi malá šanca, že tvoja žena stojí za to. Nepoznal som jednu ženu na svete, ktorá stojí za to. To znamená, nič nestratíš. Iba ilúziu, že si mal kvalitnú ženu, ktorá ťa má rada. Ale to je len ilúzia. Je vysoká šanca, že keby som týždeň osobne s tvojou ženou bol, že po týždni ti poviem, že je k hovnu, že tá ťa vôbec rada nemá, tá ťa zneužíva vo svoj vlastný prospech. Ako jasné, ľudia to ešte zvyknú obhajovať, že každý má iné typy lásky. Jasné. Môžeme to povedať aj tak, každý má iné typy. Pre niekoho je láska to, keď miluje tvoje peniaze. Pre niekoho je láska to, keď miluje tvoje hovna v záchode. No ja osobne mám trochu iný štandard. Úplne iný štandard. Vyšší štandard. Dobre, idem na mid. Idem ďalej na mid. Aké sú šance, že dostanem rakovinu? Žiadne, čo? Je asi ťažko, lebo ja tu chcem žiť. Ako to je naozaj tak smiešne, že... Zomierajú tí, ktorí si tu nažívajú. A ja čo tu trpím, ja sa tu serem, ty kokos. Proste ani auto ma vonku nezrazí, ani lietadlo na mňa nespadne, ani žiadna choroba ma nezabije, ani infarkt, ani nič, ty kokos. Aspoň keď som dostal krvácej do mozgu a zložilo ma to, ale ty... Nič sa nedeje. Ani ma nikto nezastrelí. Sú to trápim na svete idiotov. V mojom okolí žiaľ veľa ľudí zomrelo na rakovinu. Tak to je dobré, Robert, to je fajn. Majú pokoj, nemusia žiť na svete idiotov. Ako ono je to vždy pozitívne, keď tu nie si. Ako môžu ti chýbať, hej. Môžeš to brať z toho sebeckej časti. Ale keď si to pozrieš nesebecky, keď si to povieš, aspoň nežijú na primitívnom, krutom, zlom svete kokotov, hej. Vždy je to lepšie, keď tu nežiješ, ako keď tu žiješ, lebo toto je katastrofa. Tento svet, tieto pravidlá, ktoré tu vládnu, príroda, ako tu vládne, to, čo chcem povedať, že proste pravidlá tohto sveta sú katastrofálne zlé. Krutosť, utrpenie, zlo. Toto je proste zlý svet, zlá planéta. Ako reálne som hovoril, že ľudia sú problém, ale ľudia nie sú jediný problém. Celá táto planéta je pokrivená. Prírodné zásady sú zlé. Lebo aj zvieratá sa navzájom zabíjajú. Celý cyklus je zle postavený. Cyklus by nemal byť postavený tak, že niekto prežije na úkor niekoho ďalšieho. Takže ono v podstate celá táto planéta by sa mala odpáliť do piče. Celá táto planéta by mala proste vybuchnúť a rozdrtiť sa na mikročastice a úplne splánuť a zmiznúť. Proste mala by byť planéta, kde sú lepšie zásady. Kde neprežiješ na úkor niekoho ďalšieho. Lebo toto je zlé. Ty prežívaš, aby niekto musí skapať, aby si ty žil. Už iba tento jeden fakt je katastrofálne zlý. Katastrofálne depresívny. Na to, aby som ja žil, to, že ja tu žijem, aby som ja tu bol, aby každý tu bol, ja zabíjam, ja zabíjam. Ja aj keď nezabíjam, aj ja zabíjam. Hej, lebo na to, aby som tu ja existoval, musí niekto, niečo musí zomierať. Hej. Takže to sa nedá obísť. To sa nedá obísť. Ako, ja môžem sa snažiť zabíjať menej, hej. Respektíve nezabíjať vôbec, ale teda vôbec menej. Nie na schvál, nie vedome. Hej. Ale to je jedno.
Vždy nejaké meso zjem, hej. A podobne, to je o ničom celé. Celý ten svet by mal prasknúť do ryti. Žijem na zlom svete. Zlá planéta. Takže hovorím, každý, kto tu nežije, to pre neho lepšie. Vždy. Ako ty nechceš žiť na zlom svete, reálne. O čom to je? Ty si pijavica systému vždy. Ty zabíjaš, aby si mohol žiť. Aby si prežil, musíš zabíjať. To neobídeš nejako. A preto hovorím, všetci sme vinní. Nikto z nás nie je bez viny. Každý z nás je vinný. Každý z nás si zaslúži guľku do hlavy. Každý jeden. Bez výnimky. Ako nespravíme s tým nič, tak sme nastavení, ale to neznamená, že sa budeme tým obhajovať. Nemôžeme obhajovať zlo, lebo ak obhajuješ zlo, si zlý. Snažíš sa... A neviem, čo sa snažíš. Tak ja sa snažím žiť čo najlepšie, ako mi dovolia schopnosti, no. Ale depresívne je to, že akokoľvek sa snažím robiť správne rozhodnutia, tak stále nie som taký dobrý, aký by som chcel byť. A nikdy nebudem. Som bezmocný polotupý človek, alebo čo som. Ak nie som človek, tak som bezmocný polotupý niečo. A ja som nekonfliktný. Ja som pacifista. Takže je to všetko OK, Robin. Ja som tiež pacifista. Ja som tiež nekonfliktný. Niekto to dodžil, niekto z tých idiotov to vypol, nezvládol to. Povedal si, že on so Singedom nám ide hrať nebude. Dodžili to, nechci so mnou hrať. No, popravde, ja nechcem hrať s nimi. Ja čekám na permaban. Ako nedá mi boss permaban, dneska mi mal dať permaban. Dneska som mal dostať permaban. Kde je môj permaban? Ja som dopozeral ten seriál For Life, už nám ďalšie časti. Ja už nemám žiadny seriál. Supernatural by som mohol, tam by ešte nejaké mali. New Amsterdam, tuším, ešte jedna časť vonku. Zamanujem Yasua. Ja neviem, o čo sa snažím na tomto svete. Stranger Things. Je to masné? To je staré ako Amerika, to aj neviem, či dokážem stiahnuť. To je staré ako Amerika, to aj neviem, či stiahnem.
v kvalitnej kvalite. Sa mi zdá, že Stranger Things je strašne starý seriál. Lebo to mi je známe. To mi je známe. Ako? Môžem to pozrieť. Že aké staré to je. Kaž. No sezóna 1, počkaj. No to bude veľmi ťažké zohnať. Ako dá sa stiahnuť sezóna 1. V kvalitnej kvalite očividne. Je to kvalitné? Je to kvalitná kvalita, má to 65 giga. No, to je staré, no. Ako je tu jeden torrent. 65 gigový, ktorý možno bude ťahať rýchlo. Ale... Nové 2016, to je staré. Vieš, aké ťažké je stiahnuť seriál v kvalitnej kvalite z roku 2018? Už iba z 2018, už iba 2 roky dozadu. Druhý tým zabonoval Singeda, páni, musím dočnúť. Musím dočnúť. Exit. Yes. Zabonoval druhý tým Singeda, ty kodu. Neskutočné veci sa tu dejú. Ako nevidím to často, ale z času na čas aj Singeban sa ocitne v komunite. Som to musel vypnúť. Čak. A asi Westworld. Westworld je nová séria vonku. Možno to by som mal... Problém je, že táto hra ma tak unaví, že ja som o polnoci tak unavený, že idem spať. Nezvládam ani seriál si pozrieť. Ja som neskutočne vyčerpaný z Ligy idiotov. A preto potrebujem ban. Ja by som mohol oveľa lepšie fungovať každý deň, aby som proste bol vo väčšom kľude, hej, a podobne. Nebol unavený, vyčerpaný, zdevastovaný, nasraný. Ja potrebujem ban. Lebo ja to nedokážem prestať rád, kým nemám ban. Mne to nedá. Ja už aj chcem vidieť tých kokotov, akí sú mŕtvi v hlave. Proste normálne, ja už aj im chcem napísať. Proste ja už sa vyžívam v tom, ako im napíšem ty skurvené tupé hovno. Hej? Ako ja to normálne, ja už to aj nehrám kvôli výhra alebo prehrám. Ja už to hrám čisto, by som povedal, že retardovaný, primitívny hajzloprd. Že skurvený junkier. Ako reálne to kvôli tomu hrám. Ja to naozaj hrám kvôli tomu, aby som, keď zistím, že mám kokotov, čo je vždy, aby som im vynadal, že sú kokoti. To je najväčšia motivácia, kvôli čomu hrám Ligu kokotov, aby som ich zjebal. Aby som im skúsil povedať, že sú kokoti a možno potom nebudú kokoti. Možno sa nad tým tak pozastavia, že ja som asi naozaj zlý hráč. Asi by som nemal hrať rankové hry. Hej? A možno prestať hrať rankové hry. Rozumieme sa. Rozumieme sa, hej? Ako jasné, že je to vysoko nepravdepodobné, ale ja to robím s tým cieľom, aby si to uvedomil, že je hlúpy. To je moja práca. Ja sa snažím hlupákom vysvetliť, že sú hlúpi. Hej? A chcem od nich, aby na tom pracovali, aby neboli viac hlúpi. To je to, prečo ja nadávam ľuďom. Ja ti nedávam kvôli tomu, iba tak. Ja nadávam, aby si to uvedomil, aby si sa na tým zamyslel, aby si povedal, áno, som hlupák, musím to zmeniť. Bo to sa dá zmeniť. Rozumieme sa? Som rád. Lebo mne keby niekto povedal, si idiot, prečo si nešiel naspäť so žiadnym životom, tak ja by som od toho momentu chodil naspäť so žiadnym životom a bol by som mu vďačný, že mi to ukázal. Že mi ukázal tú neskutočnú taktickú časť, že keď nemám život, mám ísť naspäť. Hej. Wow.
On ma normálne naučil geniálnym tweakom. Ja nemám život, ja môžem ísť naspäť. Ja normálne sa môžem recallnúť, ja môžem dojsť naspäť s plným životom a plnou manou a ja môžem hrať lepšie. Wow. Wow, ja môžem hrať lepšie. Kto by toho povedal? Ja neviem. To je... Oni so žiadnym životom do nich skáču. On má 10-15% života, on engageuje. A potom, keď mu napíšem, že je skurvený skurvisi, že prečo to robí, tak mi napíše report. Ja neviem, či je to vtipné, alebo smutné, toto už. Ako ja neviem, znova. Videli ste ma niekedy engageovať s 50% životom? A skapať? Videli ste ma niekedy engageovať s 50% životom a skapať? Ja neviem. Ako ak, hej, urobte klip, dajte mi to, ja si to rád pozriem. A potom sa z toho rád poučím, aby som nerobil také kokotiny znova. Hej. Ja si ako, reálne vždy, keď ma zabijú, ja vždy idem skôr, ja idem minimálne 90% HP vždy do nich. Ako, nepamätám si, že niekedy by som engageoval s polkou, ja to nerobím. Prečo som to robil, však ma zabijú. Či kým dojdem do nich, tak som mŕtvý. Ja potrebujem full HP. Každý potrebuje full HP, aby dokázal spraviť viac. Aby dokázal vydržať viac, potrebuješ viacej života. Full HP. Full hit points, alebo jak to volajú. Health points, whatever. Health points. Dajme si do nosa, dajme si zázvor. Dajme si do nosa, dajme si zázvor. Dajme si do nosa. Rozmýšľam. Rozmýšľam, čo spravím. Rozmýšľam, čo si počnem na tomto biednom svete. Asi nič. Ani obed nechce naučiť ženu, aby cvičil. Ok, ako si zlepším náladu? Ako si zlepším náladu? Moc nejako, neviem ako. Ako si zlepším náladu? Ako si umelo zlepším náladu? Čo mi zlepší náladu? Keď nakrmím peto, to mi zlepší náladu. Dávam do nosa. Čo mi zlepší náladu? Keď dostanem rozumný tým, to mi zlepší náladu. Lenže ja nedostanem rozumný hráčov. Čo mi zlepší náladu? Mal by som byť mliečný čaj. Možno mliečný čaj mi zlepší náladu. Mliečný čaj. Darujem ti mliečný čaj. Strašne veľa fík mám. Tieto strašne pomaly levelujú, ty kokos. Už ako dlho tie figy zbierajú a tento je stále iba 24 level. Tento je stále iba 27. A už zbierajú figy, ja neviem, viac ako 2 týždne. A tento zbiera med viac ako mesiac. What the fuck? Tu sa stal nejaký omyl. A ja viem asi aj aký. Tento chlapi nerobí to, čo nemá robiť. Tento chlapina to nemá robiť. Goblin to má robiť.
Fuck. Ne, už si nemyslím náladu zlepšiť. A sa na to. Nemusím mať dobrú náladu. To je úplne jedno. A popravde by som aj nemal mať dobrú náladu. Žijem na veľmi zlom svete. Ako mal by som ísť spať. Ako dve pravidlá. Keď si hladný, napísa, keď máš depresiu, srupni si. Ešte sa to aj rýmuje. Keď si hladný, napísa, keď máš depresiu, srupni si. Lebo keď spím, tak zvyčajne tie sny, ktoré mám, sú vždy lepšie ako realita, ako keď nespím. He? Že naozaj, keď spím, nie je lepšie. Ako pre mňa bolo najlepšie, keby som bol v kóme. Keby som dokázal žiť, ale nežiť. Žiť, ale snívať celý zvyšok života. Lebo tie sny sú vždy lepšie ako toto. Lebo v snoch ja nevidím ten svet v snoch tak čierno. Ja nevidím ho taký, aký je. Ja nevidím, že to, kde žijem v sne, že to je strašne zlý svet. V podstate moje sny sú ako ľudia, keď nesnívajú. Hej? Takže ja ich viem pochopiť, kvôli čomu to dokážu žiť. Lebo oni to nevidia. Oni nevidia, kde žijú. Hej? Lebo ja to nevidím v snoch. A preto v sne dokážem žiť. Úplne v kľude, bačovať. Hej? A preto by bolo pre mňa ideálne, keby som dokázal sa dostať do kómy. Takej kómy, kde dokážem snívať. Ale aj keby som nesníval, je to v pohode. Že proste by nebolo nič. Aj nič je lepšie ako tento život. Mliečný čaj. Darujem ti mliečný čaj. Namazaný mliečný čaj. O 19 minút potrebujem tohto nastaviť. To asi to je dlho času ešte, no. To nastavím až pora. Až keď dohrám s idiotmi. No nič, ak vyhrám ďalšiu, tak som splnil plán a vyhral som 4 v rade. Šaklon má 24 hodinový stream. 24 hodinový stream. Zaujímavé. Ako bola väčšia sranda je pozerať streamerov, ako prehrávajú hry. Ako reálne by som mal prestať streamovať a pozerať imbecilov, ako prehrávajú hry. To je bola väčšia zábava. Alebo mal by som streamovať, ako pozerám imbecilov, ako prehrávajú hry. aj to je väčšia zábava. Ja prísam vačku, budem streamovať imbecilo. Zabanujú ma, tak ma zabanujú. Mám pokoj. Zajtra je útorok.
útok je veľmi zlý deň. Pretože útok potrebujem ísť von. Zajtra je útorok. Zajtra je útorok, zajtra idem medzi imbecilov. Ešte dobre, že je ten vírus. Lebo odkedy je ten vírus, tak vonku nie je veľa ľudí, ty koňo. V noci. V noci nie je veľa ľudí vonku. Takže nemôžu do mňa srať. Nemôžu ma rozčulovať. Ja sa snažím vyhýbať ľuďom. To je logické. Každý vie pochopiť, prečo sa snažím vyhýbať ľuďom. Lebo som nestabilný. Moje nervy sú nestabilné. A preto sa im vyhýbam, lebo nechcem zbytočne vybuchnúť a nechcem zbytočne s niekým sa pustiť do konfliktu. Lebo ja som pacifista, ja nechcem konflikt. Problém je, že ak nechcem konflikt, musím sa vyhýbať ľuďom. Ja si pamätám, keď som bol v robote, keď som bol s ľuďmi, ja som mal masné konflikty. Ja som na šéfa tak kričal, že to bolo husté. Ja som na neho spustil masívny nerv. A nielen na neho. Ja som aj vo Volkswagene vybuchol na team leader jak svinia. Vybuchol som, dal som pesťovku do plexiskla. A team leader mi povedal, že keby sme neboli v robote, tak si to vybavíme inak. A ja som tak, taký násaný sa na neho tak pozrel. A v hlave si myslím, tak tomu je... A to... Pointa je, že vtedy som bol ešte kľudný. Že toto je to smutné, že keď som robil vo Volkswagene a nasral ma team leader, tak som bol kľudiac. Že toto je to, o to strašnejšie, že v tých časoch ja som bol naozaj kľudný, vyrovnaný šmak. A už vtedy ma tak nasrali tí ľudia, že som dal pesťovku do plexiskla a ručil ako dielo. Čo by bolo teraz? Ako čo by bolo teraz, keby som robil medzi ľuďmi tých okaz? Ako veľmi ma vytočili osobne, ako veľmi by ma ich primitivizácia vytočila. Ale tak je zaujímavá jedna vec. Jedna vec je naozaj zaujímavá. Jedna vec je fakt zaujímavá. Že osobne ma ľudia majú radi skoro všetci. To iba neosobne do mňa seru. Neviem prečo. Ja som nemal nejaké, ako... Dokonca aj s tými, na ktorých som kričal a pohádal sa, väčšinu času... si ma vážili a rešpektovali. Väčšina, nie všetci. Lebo aj ten team leader z Volkswagenu, aj keď sme sa pohádali, aj keď som dal bombu do plexiskla, on oceňoval môj mozog. On oceňoval moje pracanstvo, môj prístup, to, že ako rýchlo robím, aký som mazec. Lebo ja som mazec, to je jasné, ja som mazec z hociakej práce, do ktorej sa pustím. Hej. Preto vždy hovorím, keď ty nevieš žiať túto kokotskú hru, keď ty nevieš žiať túto kokotinu, tak si kokot. Ty nevieš pravdepodobne aj robiť strašne veľa vecí, lebo to je ruka v ruke. Lebo ja som bol dobrý v každej práci, ktorú som robil. Hej. Hej? To není len, že ja viem rať, hej, ja som bol kvalitný aj v okopávaní zemiakov, ja som bol kvalitný v robení na kompe, iné veci, ja som bol kvalitný aj v manuálnej práci, so zváračkou, rozumieme sa? Proste ja sa dostanem do všetkého, lebo ten mozog mám verzatilný a rozumný, ktorý to vie nasiaknúť. Proste môj mozog je taký siakač. Ja sa viem naučiť strašne veľa vecí. Kvalitne robiť. Ja toto prestanem hrať. Sú kokoty. Dole mám dvoch video.
Ja si ostajem, ja si ho nechám, gentlemani. Ako mňa to nebaví. Ako nech mám nikto nenúti hrať s takýmito žumpami dole, mňa to nebaví. Ak skápe týma, ja už to nechám. Ja to jebem. Avk. Ja už to nechám, jebať to. Ako, mám 3 výhry v rade, chýba mi jedna. Chýba mi jedna, aby som dal 4, ale toto nevyhráme. To neexistuje. Ďalšiu idem ja dole. Lebo to bola otázka času, kedy budú dole dva dojebanci. Nebaví ma to. No aj ja mám to. Rozmýšľam, či zoberiem 20 minútovky, alebo sa budem hýbať aspoň. Mne sa nechce ani hýbať. Keď mám pravdu povedať, mne sa nechce ani hýbať. Hneď je kokot, ja mu to úplne jebe. Hneď mám dole. Oh, just around the 15. Nehýbem sa, tuto ho mne. Jebať to. Ak dostanem 20 minútovky, aspoň 20 minút mám pauzu, je tam toho. Tuto už sa na 100% nehybem. Toto je strašne dojebaný kokot. On si kúpil dva dvorany. Namiesto toho, aby si kúpil topánky, ten idiot. Bože, to je idiot. Bože, to je idiot. Bože, ty si ježiši, vy si kokoty. Stop talking. It's over. Accept it. And move on. Accept defeat. And move on. Kriste Pane, akceptuj, že si prehral. Zmier sa s tým, že si prehral. To je tak ťažké zmieriť sa s prehrou, proste máš kokota dole. Ty sám si kokot. Džungle je jebo. Na tope máš hajzla. Proste akceptuj tú prehru. Nie každá hra sa dá vyhrať. Nie každá hra sa dá vyhrať. A táto hra je jedna z tých, ktorá sa vyhrať nedá. Jednoducho nie. Varze mentálne zaostali. Nautilus je mentálne zaostali s ním. Oni naozaj si myslia, že to stále môžu vyhrať. Play safe, Varus, holy fuck. Oni aj nechápu, že ja to nehrám. Oni nechápu, že ja to ani nezačnem hrať. Oni nechápu, že nemajú šancu to vyhrať. Oni to nemajú šancu vyhrať so mnou. Akú šancu to majú vyhrať bezo mňa? Vy ste pánešik. Henako, hrá ten kokot. Henako je dojebaný v mozgu. Však to je mŕtvy. Ja by som chcel vidieť, ako ten Varus vyzerá. To je mŕtvy mozog. 0-4. Toto je moja spodná línia, keď nie som dole. Toto je systém. To je kokot tupý. Páne.
bunch of garbage junkyards. Why you even try to play around this? You are not ready. Please go learn to play smart first, then try ranked. Jesus fucking Christ, oh Lord, 1:10. 9. minúta, prehrávam 1:10. 9. minúta, prehrávam 1:10. Existuje väčšie manko? Existuje prehrávať viac ako toto? Toto? Ďalšiu hru idem dole. Je čas. Už to prišlo. Dole dva kokoti. Ako reálne, keby ten Virus bol dole sám a tento kokot bol na mide. Oh, shit. Stop pinging. Ježiši Kriste. Dobre, toto vám, keď nie som dole. Toto mám, keď nie som dole, dobre? Gentlemani. Rozumieme si? Kvôli čomu musím byť dole a nebyť dole? Tento je dole non-stop. Čo sa zmenilo? Kej ste, pane. Je to... Rozumieme sa? Kvôli čomu? Mám systémom 2-1-1? Toto je veľmi často, keď ja nie som dole. Toto je giganticky veľmi často, keď ja nie som dole. Ten koko dole, ten support, on neexistuje. On nie je. On nie len, že nie je. On v tom neexistovaní dokáže ešte aj skapať. Proste, aké ťažké to je. Neexistuješ, nie si. Ako dokážeš skapať, keď neexistuješ? No oni to dokážu. Sprostý mozog je natoľko sprostý, že dokáže skapať, aj keď neexistujú. Ježiši Kriste. To je teba kelko koto, toto je teba kelko koto. To je debakel, koko ti hajzlo. Ďalšia, idem mať systém 2-1-1. Ďalšia, idem bot. Nemôžem mať dole dvoch takýchto kokotov. To neutiahnem. Proste už sme k tomu došli. Kvôli čomu som ja dole? Ja neutiahnem dvoch takýchto kokotov nikdy. To nemáš ako utiahnuť. Takýchto hajzlov nemáš ako utiahnuť. Ježiš Kriste. Resetol si zlato i mal nafidovať naspäť. Bože. Na čo sa vôbec snažím hrať mid? Ja viem, lebo na mide som ako kokota non-stop, až ma nebavilo pozerať, no. Dobre, tak ako ma predtým nebavilo pozerať kokota na mide, ďalšiu hru ma nebaví pozerať dvoch kokotov dole, a kvôli tomu, že ma nebaví pozerať dvoch kokotov dole,
kvôli tomu, že ma nebaví pozerať dvoch to dole, tak ďalšiu hru idem zase ja, spodná línia. Are you retarded? Nautilus, your brain is rotten. You can't play anything. What the fuck you want? Why you even play ranked games? What the fuck? Why? Christy, ty čo skúšaš? Povedz mi, ty čo? Ja tohto Marusa chcem, ja si ho poviem, ja si ho musím pozrieť teraz. Neon U21. Neon U21. Ja musím vidieť, čo to je za kokota. Neon. Neon. U21. Čo za kokota to je? Počkaj, som zle napísal. Neon. Dobre som napísal. Neon U21. What the fuck? Neon U21. Dobre, si 91 level. To nedáva zmysel. Ako môže byť 91 level, aby tak postihnutý. Si 132 level. Toto je druhá hra za sebou, čo hrá ako kokot. Tretia. On má 2.11, 0.17. Sú dve možnosti. Bude neskutočný kretén, alebo na schvál takto hrá. Neviem, čo je horšie. Či hrať na schvál takto? Nie. Byť taký kretén je horšie. Ako hrať na schvál zle viem pochopiť. Ale byť kokot ako žumpa, to je ťažké nasiaknutie. Nie, ale on, nie. On je kokot ako žumpa. On to nerobí na schvál. On je kokot ako žumpa. On len, on vyhráva, keď hrá proti strašne zlým hráčom. On vyhráva, keď hrá proti strašne zlým hráčom. A prehráva, keď hrá proti trochu rozumných, trochu proti... Rozumiem, čo chcem povedať. On vyhráva proti totálnym kokotom, proti botom. A v momente, ako nehrá proti ultimátnym degenerom, tak je finishnutý. Ide na 2.11, 0.17 a podobne. Holy fuck. Čo je to za primitíva? On má 52% win rate stopu. What the fuck? Bože, to je primitívny ISL. Kriste, pane, to je primitívny ISL. On to nevie hrať, on to nerobí na schvál. On hrá takto skoro vždy. To ani, že... On to hrá od sezóny 6. kokos. Kúpil účet? Je možné, že kúpil účet? Je možné, že niekto predal svoj účet? Je. Je. Aj to je možné. Aj to je možné. Je možné, že kúpil účet. No tento účet je od sezóny 6. Veľmi ťažko sa mi verí, že keď niekto hrá od sezóny 6, 6, 7, 8, 9, je stále dokáže byť taký idiot. A tak to má v hlave nasrané. Keď to... Ja neviem, ja už neviem, čo si myslieť.
Ja neviem, čo si mám myslieť o tomto. Neviem, či si mám myslieť, či kúpil účet nejaký nováčik, ktorému sa nechce levelovať. Alebo či toto je kokoto, je to na 4-5 rokov a bude mať vždy hlave nasrané. Ako aj neviem, že kúpil účet. Podľa mňa je to naozaj kokoto, má vždy hlave nasrané. Sezóna 6 strieborná liga, sezóna 7 bronzová, sezóna 8 bronzová. Sezóna 9 strieborná, holy fuck. On je proste asi len taký degenerát. On je proste asi len tak strašne tupý. Kriste páne. Kriste páne. O Kriste páne. O Kriste páne. Kriste páne. Kriste páne. Kriste páne, to je manko. To je manko. A to je skurvené manko. Kriste páne, to je manko. Kriste páne, to je skurvené manko. Kriste páne, to je manko. Kriste páne, to sú skurvené manka. Holy fuck. Kriste páne, štý ako kokoti vykapatý ako piče. Kriste páne, to je manko. Kriste páne, to je manko. To je manko. Holy fuck, to je manko. To je neskutočná kokotina, to je manko. Kriste páne, to je manko. Oh fuck. Oh fuck. Jesus. Kriste, pane, to je koko, to je manko. Všetci vieme, čo táto hra znamená. Táto hra znamená, že idem bot. Nemôžu byť dvaja kokoti dole. Nemôžu byť dvaja vyjebaní hajzli dole. Mám 20 minútovú pauzičku, vďaka Bohu. Lebo toto potrebujem dostať zo systému. A idem supporta a mid. Ani nie, idem bot, idem supporta a bot. Aby som dostal 100%, 100% potrebujem byť dole v ďalšej hre. Mám 20 minút na to, aby som rozdýchal toho hajzla dojebaného varského. Nebolo tak zle z tých kokotov, že ja som to hneď vypol, ja som ich aj nereportol. To bola veľmi výnimočná situácia, kde mi z tej hre bolo tak na grc, že som ani nemal náladu reportovať tých dojebaných kokotov. Bože, to boli piče, to bol manko. To bol manko, Kriste Pane, to bol manko. Ako to bolo sústo, to bolo sústo. Holy shit, to bolo sústo. Čistá prehra ako vyšitá z korbáča. Holy fuck, to bol manko. To bolo manko. Silná káva, silná káva. Ako to som nemal ani sílu sa hýbať. Ako ak ja sa naozaj že nehýbem, tak to musí byť veľmi, veľmi zlí hráči. Veľmi, veľmi zlí. Lebo každý vie, že pokiaľ nemám štyroch ultimátnych hajzlov, tak sa snažím to vyhrať. Ale to bol manko. Ako v 9. minúte 10-krát skapali. Každú minútu niekto skapal. To bol manko. To bol manko, jak svinia. To kým som sa nadýchol, tak oni boli všetci mŕtvi vždy nonstop. Zadarmo, jak kokoti, jak dotrbanci. Tak prašivé župany. To bolo strašné manko. Fú, ako to bola čistá prehra. To bola kľudná čistá prehra. Čisté manko, holy fuck. Vyjebaný, dodrbaný virus. Poď, to je degenerát. To je stupidný hajzel. Holy fuck. Ale ja sa čudujem, že to baví hrať. Že ťa baví hrať Lígu kokotov, keď vždy zomieraš. Vieš, toto je tá vec. Že ty hráš rankové hry, ty vždy zomieraš, ty vždy trpíš, ty si vždy mŕtvy. Že čo ťa na tom baví? Lebo on takto hrá skoro každú hru, hej? Je úplne ako, že ťa baví robiť niečo, v čom si strašne zlý. Toto nechápem. Lebo ja keby som osobne v kuse zomieral a nevedel nikoho zabiť a trpel, ja by som to nehral tú hru veľmi dlho. Lebo ja keď som začínal hrať túto kokotinu, ja som neskapínal ja kokot. Ja som dokázal prežiť vždy. Ako nemal som minionov, nevedel som pozerať minimapu, nevedel som sa správne hýbať, ale dokázal som neskapínať dokola ako chuj. He?
Ale toto je silná káva. Ty si non-stop mŕtvy, to ťa baví to? Ako baví ťa to, keď si non-stop mŕtvy? Však ty si viac ty kokos mŕtvy ako živý. Čo ťa na tom baví? A toto je skoro každá jedna hra pre neho taká istá. On je viac mŕtvy ako živý v 70% svojich hier. Ja by som strašne chcel vidieť to, koko to ako vyzerá. Koľko má rokov, ako dlho žije na tomto svete imbecilov, či má vysokú školu. Lebo on kľudne môže mať vysokú školu. To môže byť vysokoškolák, docent dojebány, ktorý má v hlave nasraté. Ty kokos, holy motherfucker, man, holy motherfucker, man. Asi len sústo. Ako vám by sánka spadla, keby ste zistili, že to je vysokoškolák s troma titulmi. A v hlave tupí ako dielo. Oh. By vás prešiel ten smiech za tým kompom. Veľmi chuj vás prešiel smiech, keď ste zistili, na akom svete primitívnych kokašpanielov žijete. Buďte radi, že o tom neviete, lebo ste tupci. Holy fuck. Jesus Lord, man. To bolo silné sústo. Ako ten Varus? Ako podľa mňa si treba zastrieľať. Po takom fiasku, po takej hre, si znova potrebujem zastrieľať. Ako... Ja už rozumieme, kvôli čomu ja musím byť dole? Lebo tam boli dvaja vydrbaní feederi. Oni nie len, že dole aj tak neboli, oni akože boli dole, ale neboli. Oni dokázali dole nebyť. Že proste oni aj tak všetko stratili. Oni stratili všetky veže. Oni skapínali. Aký je rozdiel, či ja dole... Ako, toto je to, že... Mne ľudia, prečo nie si dole? Prečo nám všetko padá? A ak tam bude kokot, nie len, že dole aj tak nebude, nie len, že dole všetko bude padať, ale bude mŕtvy. Vždy bude mŕtvy zadarmo. Proste... Kdežto ja, keď nie som dole, ja aspoň vyhrám inú líniu. Že prehráme spodok, ale vyhráme inú líniu. Ty kono. Naspäť dole, páni. Nemôžem ďalšiu mať kokotov dole znova. Odmietam to pozerať. Dve hry za sebou, nope. Ako dve hry za sebou, aby ja som pozeral takéto župany, to nie, to nie. Takže ďalšia hra bude dole iba jeden idiot. Iba jeden. Iba jeden skurvy si. Dobre? Iba jeden. Nebudú tam dvaja. Nebudú tam dvaja non-stop mŕtvy. Bude tam jeden non-stop mŕtvy. Rozumieme sa? Jeden. A to je veľký rozdiel, že tam bude iba jeden imbecil. Ako to je naozaj gigantický rozdiel. To je manko. Vy si neviete predstaviť, o koľko je to lepšie, keď dole feeduje iba jeden, nie dvaja. Ako, to je neskutočne veľký rozdiel. To je neskutočný rozdiel veľký z toľkých hľadisk. Z toľkých hľadisk. Že by ste sa čudovali. Kill grants improve reload speed for 2 seconds. Cooldown 8 seconds. 100% velocity. Reloading an empty clip grants 20% extended blast radius. Dobre. Tuto trochu. To je klasický Goliath. Ako dobre, že som ho kúpil. Je to sranda zbraň. Ako má niečo do seba. Má niečo do seba, no. Tento Venom Spitter, čo? Čo s ním spravím? Čo? To je akože detonátor. Problém je, že je dosť nápad. Asi, čo? No.
To bola fiesta minulá. Ako také, ako už keď prehrám, tak by som chcel prehrať hen tak. Proste jasná, čistá prehra. 0-1-10 v 9. minúte, sme finišnutí, je to koniec. V kľude ideme na ďalšiu. Ako to sú dobré prehry, to sú dobré prehry. Ale také prehry, kde sa trápim 50 minút alebo 40 a potom ich prehrám, to sú veľmi, veľmi zlé prehry. To sú prehry, ktoré nechceme, páni, hej. To sú prehry, ktoré deprimujú, devastujú, zdrvujú. A niektorí ľudia si to užívajú. Ako sú ľudia, ktorí prehrajú za 40 minút a povedia GG a sú spokojní, že si zahrali. Ako normálne sú takí ľudia, to je... Neskutočne, keď sú ľudia vydrbaní, ale... Trápiš sa 40 minút, prehráš, ale aj tak si spokojný, že to bola dobrá hra. Jaký vydrbaný si v hlave? Neviem, čo je na tom dobré trápiť sa 40 minút. Vydrbaný pervitín. Podrbaný pervitín. Nestiel som to. Pervitín to schátral. Je to sústo. Sústo masívne, je to sústo. Hard for me to get gold. How you get a car? What the fuck? Pičné auto. Čo si spráskaný? Poďme si napráskaný. Poďme si spančovaný v tej hlave tupe. Shondo's Vengeance. Čo je to za brokovnicu? Pumpkin patch. Quiet, that's that. Who needs more than one? Quiet touch. Nechcem kúpovať ten touch. Čo spravím? Ja neviem, čo spravím. Finish it.
Silná káva, silná káva. Aj tá pája ma dosť unavila, aj tak. Ako pozrieť toho Varusa. Unavilo ma to. Mňa to unavuje pozrieť tú hlúposť tých ľudí. Neviem, mňa to úplne devastuje. To je, ja by som mal ten mliečný čaj spraviť, prísť na mliečný čaj. Mliečný čaj, darujem ti mliečný čaj. Masívny a kvalitný mliečný čaj. Je to ten mliečný čaj. Darujem ti mliečný čaj. Masívny a kvalitný mliečný čaj. Aj. Tak daj mi ho. Podiel sa o mliečný čaj. Tak podiel sa. Podiel sa o kvalitný čaj. Víš, že nehal by som ísť spať. Nejako reálne, nehal by som ísť spať. Ale ešte jednu vyhrám a idem asi spať. Ja neviem, či by aj, mám psa, ale som ísť spať. Ja neviem, či mám síl na tých idiotov. Čo, či mám ich síl. Znova. Oni sú mŕtvi v mozgu. Ich mozog pracuje na veľmi biednej frekvencii. Veľmi biednej frekvencii. Mliečný čaj, darujem ti mliečný čaj. Ako to nie je tímová hra. Ako je to tímová hra, ale jeden človek, jeden idiot dokáže potopiť celý tím. Toto je to. Jeden idiot potopí celý tým. To je zlé. Ako jeden idiot, keď nafíduje. Zoberme si situáciu, že som na mide a ich midlaner non-stop zomera proti mne. Oni asi prehrali, hej. Ale to nie, že ja som vyhral sám. Ja som vyhral proti botovi. Proti botom, lebo boli štyria. Kráš proti kokotovi, čo ťa nafíduje jak piča a máš niečo v hlave, tak ten druhý tým na 90% prehral. Pretože oni ťa už nezabijú, oni ťa už nezastavia. Ani dvaja, ani traja a pravdepodobne ani štyria. Hej, rozumieme sa, že jeden idiot, ak non-stop skapí na jedna na jedna a skapí naproti niekomu, kto není kokot, ktorý niečo vie, ty si skončil. Hej, ale to nie je tvoja chyba, to je proste, on má návrh level, má návrh milión zlata, jeho nezabiješ, lebo to vie hrať, hej, on sa zabiť nenechá.
a ty s ním budeš strácať čas a on vás nakoniec možno zabije aj tak. A to je koniec. Ale to nie je tvoja chyba. To je chyba toho, kto mu dal 1000 zlata na vrch. Nie? Ako boli také hry. Boli hry, kde som bol na mide a ten midlaner bol tak tupý, že mi dal toľko zlata, že automaticky prehrali. Pretože ma nedokázali zastaviť potom už, čo logické. Boli pozadu. Ja som príliš inteligentný na to, aby som zahodil svoje vedenie, že áno? Ja si svoje vedenie strážim. Takže... jeden idiot potápa. No jeden idiot dokáže potopiť celý tým. A seka celý kom. Áno, a preto mi to vypína Steam.